Pozývame vás na večer vianočných piesní pod heslom Narodil sa nám dnes Spasiteľ, ktorý sa uskutoční v nedeľu 26.12. bežného roku v sieni Domu kultúry Kisáči o 18. hodine. Na tomto večierku účinkuje chór Maranata. Moja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je, než najvyšší štít, hlbšia je, než oceána zmenila môj svet. Chór Evanjelicko-metodistickej cirkvi z Kisáča, skupina AD z Padiny. Zídení sme na tomto mieste, chválu vzdať Ježišovi. Ako i hudobná skupina Hermon. Láska, ako nikto nikdy nepoznal, premohla kríža smrť, aby našla máš. A pokým neuzriem ti tvár, milosť tvoja vedie ma, verím ti. Srdečne ste vítaní. Vstup voľný.